radím všem mojich snov, čo z vás komenciu. Inšpirovala ma Miro Žbírka. Bol som tu v Steel Aréne na jeho koncerte a bolo tam asi 8000 ľudí a vtedy som si povedal, že skúsim to aj ja. A vyšlo to. Pouličný umelec Peter Lalík miluje Mekyho hudbu dodnes. Na Hlavnej ulici spieva stále jeho piesne. Iné by ste počuli len ťažko. Smrť speváckej hviezdy zasiahla aj jeho. Ako som to vnímal? Ťažko. Čiže dostalo ma to veľmi. Na jeho počesť dokonca aj zložil pieseň, ktorá je akýmsi mixom Mekyho najväčších hitov. Na ulici sa však už hrá čoraz ťažšie. S nižšími teplotami začínajú mrznúť ruky a je aj viac chladno. Aj som prechládol, čo? Počuť to na hlase. No ale dobre. Je to. Rád tu chodím do Košíc. Do Metropoly Východu chodí raz do týždňa. Prichádza autobusom zo Štítnika pri Rožňave. Chodí sem tak, aby sa mu to aspoň trochu finančne oplatilo. Hraním si totiž veľa nezarobí. Malinko, to je malá suma. Ale dá sa prežiť. Štedrí vraj bývajú najmä turisti, no na Košičanov nedá dopustiť. Pre mňa sú zlaté Košice. Zlatí ľudia. Petra Lalíka, ktorý v uliciach Košic hrá už 7 rokov, budete môcť raz do